Ja som s jednou sestričkou raz aj chodil a... Čo? Teda, nie, že sme boli tak na troch rande, hej, no, na prvom... Nie, toto nechcem počuť, prepáč. Mi dala vyplniť zdravotný formulár, na druhom sme museli ísť do vegetariánskej reštaurácie, lebo mi namerala vysoký tlak. Ale... A na treťom chcela, aby som išiel na magnetickú rezonanciu. Chudáčik, ešte šťastie, že si nešiel na kolonoskopiu. Partnerský život, ako ho poznáte. Tomáš a Diana. V stredu o 20:35 na Jojke.